Ak si mladí ľudia chcú v dnešnej dobe nájsť prácu, môžu tak urobiť už počas štúdia na vysokej škole. Stále platí, že jednou z najžiadanejších oblastí je práve IT sektor, v ktorom je aj najväčší dopyt po zamestnancoch. No a práve firmy s IT zameraním sa predstavili aj na dňoch kariéry Technickej univerzity, počas ktorých si mali možnosť študenti urobiť prieskum ich potenciálnych budúcich zamestnávateľov. Medzi nimi sa predstavila aj firma FPT, ktorá v Košiciach zamestnáva približne 250 IT špecialistov. Študentov na dňoch kariéry lákala špeciálnym spôsobom. Kolega pripravil chybový kód a študenti, respektíve absolventi vysokoškolského štúdia alebo ľudia, ktorí si hľadajú prácu v oblasti IT, mali nájsť aspoň jednu chybu v tomto kóde, tú chybu vlastne vyhodnotiť, dať nám o nej vedieť buď tu na nastánku alebo na mikrosajte javaacademia.fpt.sk a boli zaradení do žrebovania o 100 eur. Aj vo firme FPT je najväčší dopyt práve po programátoroch. Sú to väčšinou ABAP programátori alebo Java programátori, kde tá počiatočná znalosť Javy alebo ABAPu nie je až tak nutná. My si ich samozrejme, že vyškolíme. Takáto Java Akadémia začína už 9. apríla. Naprihlásiť sa do nej môžete do 2. apríla. V Java Akadémii sa naučia všetci to uchádzači, ktorí prejdú výberom a všetky technológie, ktoré potrebujú na to, aby mohli pracovať na projektoch, ktoré aktuálne vo firme máme. Študujem IT oblasť, programovanie. Programovanie v Java ma baví, C-Sharp takisto a chcel by som sa tomu venovať. Baví ma to, samozrejme kvôli tomu to študujem a je to niečo, čo chcem robiť v budúcnosti a som si tým istý. Čo vás láka najviac v tomto odbore? Tak vývoj aplikácií by som povedal. Ono, takým mojím snom bolo vývoj počítačových hier, ale uvidíme, ako sa to dá na Slovensku po prípade v zahraničí, keby som išiel do budúcna. Možno sa aj títo dvaja mladí študenti stretnú na Java Akadémii, na ktorej nenazbierajú len kopu vedomostí a skúseností, ale budú mať možnosť dostať aj dobrú prácu v spoločnosti FPT.